Napísal. Kvôli vojne. Kde bolo, tam bolo. Už viac nedokázal písať. Ak čo skoro nezačneš písať, budeš neznesiteľný. Pôjdem niekam, kde je ticho, kde by som urobil niečo, čo by stálo za to. Život na vidieku. Tu budeš bývať, to je tvoj nový domov. Mu mal priniesť niekdajšiu slávu. Rozmýšľam, kam sa pohnúť ďalej. Chci spisovať. Ale jeho najväčšou inšpiráciou. Volá sa Christopher Robin, ale zvyčajne ho voláme Billy. Oh. Sa stal jeho vlastný syn. Čo keby si napísal knihu pre mňa? Spolu stvorili kúzelný svet. To je viac než pár básni. Ktorý deťom priniesol. Dáme tvojho medveďa do knihy. Ako sa volá? Macka Poo. Veľká rodinná kinopremiéra. Chceš si pozrieť môj les? O najslávnejšom plyšovom medvedíkovi. Počkaj na mňa! A jeho skutočnej rodine. Predvádzate ho a predávate svoje knihy. Choďte preč! Pane! Preč! S Bohom Christopher Robin. V stredu o 20:35 na Jojke.